Vítajte barani. Čaká nás mesiac november 2016. Konečne všetky planéty materiálne, respektíve spoločenské, Merkur, Mars, Jupiter, Saturn, Venuša idú nám priamo, to znamená, že máme priamy vývoj v oblasti celospoločenskej a materiálnej. To znamená, že naše ciele, ktoré sme si v tejto oblasti stanovili, sa môžu začať rozvíjať. Druhou dobrou správou je, že aj planéta Neptún, to je naša spiritualita, súvisí to s našou psychológiou a s našou psychikou, to ako sa cítime, mení smer, doteraz bola retrográdna, ale už od 21. novembra bude v priamom smere, to znamená, že vyjdeme z nejakej falošnej ilúzie, vyjdeme z hmly, z nedorozumení a z rôznych sklamaní, zamyslíme sa nad tým a budeme sa cítiť lepšie, jasnejšie, budeme spokojnejší, možno budeme viacej mať vedomosť, čo vlastne tá naša dušička chce. No a všetko, čo vlastne nás ťažilo, uvoľníme, pretože ak planéta má túto stanicu a urobí túto slučku, tak v tom momente všetky tie naše ťažké veci, ktoré nás ťažili na duši a mali vplyv na našu psychiku, sa uvoľnia a vidíme všetky veci jasnejšie a zreteľnejšie. Pre teba, milý baran, zase mesiac november znamená nejakú novú tému, zameranie sa na niečo nové, na nejakú novú životnú oblasť. A u teba je táto téma spojená s 8. domom. 8. dom je hlboký a mystický. Je to tá časť nebeskej oblohy, ktorá súvisí s regeneráciou, súvisí so znovuzrodením a súvisí aj so smrťou. Nemusí to byť vždy smrť fyzická, táto smrť môže byť psychologická, mentálna i emocionálna. Takže, milý baran, do 21.11. je táto téma u teba ešte veľmi aktívna. Zameriaš sa aj na partnera, na jeho hodnoty, na jeho peniaze. Čiže do 21.11. ty ešte stále vlastne si zameraný na túto oblasť, o ktorej som hovorila. V druhej časti mesiaca od 21.11., keď slniečko ide do Strelca, ide do 9. oblasti a táto oblasť je spojená so vyšším vzdelaním, s učením, s publikovaním, so zahraničím, s cudzými miestami, s cudzými ľuďmi. Ďalej je to oblasť spojená s legálnymi záležitosťami, tam, kde sa konajú rôzne súdy a rôzne procesy, rôzne ceremónie. Ak sa niekto chce vydávať, takisto do tejto 9. oblasti, táto je vždy aktívna. Čiže v rámci mesiaca máme shift z oblasti hlbokej a mystickej, z oblasti psychologickej, hlbokej, do oblasti, ktorá je o mnoho príjemnejšia a súvisí s pozitívnou karmou, súvisí so vzdelaním, takže je to dobrodružstvo, je to lepšie zameranie, vyjdeme z tej tmavej hĺbky, vyjdeme na svetlo. Aby sme si teda ešte povedali, čo nás vlastne v mesiaci čaká, môžeme hovoriť o energiách, ktoré nám prináša Mars, Venuša a Merkur. Mars bol aktívny vlastne v tvojej 10. oblasti, v oblasti kariéry, kde sa veľmi Mars snažil dokončiť všetky procesy, pretože bol pol roka v retrográde. Takže Mars vlastne aktivizuje a ty ešte dokončievaš posledné, alebo teda môžeš dokončievať posledné záležitosti v oblasti kariéry, tvojho spoločenského statusu, ale už od 10. novembra až do 19. decembra sa presunie potom tvoja aktivita do takej sociálnej oblasti, do 11. domu a táto časť nebeskej oblohy v tvojom horoskope je spojená s priateľstvom, čiže je dobré vložiť nejakú energiu do priateľstva, niekam si výjsť, spojiť sa s priateľmi. Je to tvoja sociálna sféra, je to networking, čiže tu treba
ak máš nejaké záľuby, je to veľmi vhodný čas na to, aby si ty prišiel na svoje a ak teda máš nejakú záľubu, tak ju zrealizoval. Čiže tu je shift medzi kariérou a medzi spoločenským zameraním. Ale máme energiu Venuše. Venuša je vždy milá, prináša harmóniu, vyrovnanosť a spokojnosť do tej oblasti, do ktorej tranzituje. U teba do 12. novembra, milý barán, je v 9. oblasti, to je v tej pozitívnej, čiže do 12. novembra máš veľmi milú pohodu a harmóniu, čo sa týka štúdia, čo sa týka zahraničných vecí, cudzích ľudí a cudzích miest. Takže tam, ak Venuša príde, tak máme to dobré spoločenské vyžitie a dobrodružstvo, ale už od 12. novembra zase vchádza do 10. oblasti, tam, kde bol predtým Mars, čiže tam, kde si ty predtým vykonal veľa práce, príde energia tejto Venuše a ty vlastne budeš už spokojný v tejto kariére a budeš o mnoho lepšie sa cítiť, čo sa týka záležitosti kariéry a tvojho postavenia, benefitov. No a tam je vlastne aj Pluto a keď sa Pluto spojí s Venušou, to bude niekedy okolo 26. novembra, tak ty máš možnosť o mnoho intenzívnejšie, vášnivejšie sa preukázať v tvojej kariére. Bude tam kvadrát Jupiter zo 7. oblasti, čiže toto je veľmi silná a mocná pozícia a tento čas bude veľmi vhodný na to, aby si sa ty prezentoval, alebo možno nemusíš sa ani prezentovať, ale možno príde nejaká tá milá príležitosť, keď Venuša bude v konjunkcii s Plutom. Keďže Venuša je aj o peniazoch, je možné, že sa tu bude jednať aj o nejakých peniazoch a keďže je tam Pluto sú veľké peniaze, takže môže byť, že dostaneš aj nové správy o veľkých peniazoch. Potom máme planetu Merkúr, to je energia myslenia, mentálna energia. Planéta Merkúr je tiež do 12. novembra v tvojej 8. oblasti, tam, kde bolo vlastne slniečko do 21. Čiže tvoje myslenie a zameranie mentálne bude aj na túto mystickú hlbokú oblasť, na oblasť regenerácie, na oblasť peniazy od partnera a hodnôt od partnera. Merkúr sa potom 12. novembra presúva do 9. oblasti. V tejto 9. oblasti je aj Saturn. Je to vzdelanie, publikovanie, tak ako som spomínala. Čiže tu máme zameranie sa na zahraničie, na životnú filozofiu, na tvoje postavenie a keď tam bude v konjunkcii so Saturnom, tak ver, že budeš veľmi vážne a hlboko sa zameriavať. Možno budeš študovať nejakú knihu, je to aj o spiritualite, možno budeš na YouTube sledovať nejaké videá a budeš mať mentorov a učiteľov a bude ti ponúknuté veľké množstvo informácií. Takže využij tento časť a sústreď sa na túto koncentráciu. Je to táto 9. oblasť. Čiže stále sa nám tu ukazuje vlastne buď finančné zameranie alebo na finančné záväzky, čo sa týka tvojho partnera, alebo je to životná filozofia. A Mars je teda aktívny zase v tej kariére a v spoločenskej oblasti, čiže tu je tá pozitívna časť. Je to vonkajšia a externá časť horoskopu, čiže je to veľmi pozitívne, treba to využiť. Samozrejme to ponúka vždy len tie možnosti a pokiaľ človek nie je aktívny, tak samozrejme ani nič nedostane a nič z toho nevyužije, takže buď proaktívny. Potom spln máme 14.11. Tento spln je v znamení Býka a to je tvoja druhá oblasť peňazí a financií. No a ty môžeš vlastne už bilancovať, pretože spln je vždy o nejakej kulminácii, o nejakom vývoji, takže je možné, keď si tam mal pred pol rokom tak sa mohli peniaze alebo tvoje financie nejakým novým spôsobom začať organizovať, štruktúrovať. No a teraz je tých pol roka ubehlo, takže ty teraz máš určitú kulmináciu v oblasti finančnej a môžeš sa znovu zamyslieť nad tým, že
ako znovu reštruktúrovať tvoje financie. Druhá oblasť je aj o sebahodnote, tak je možné, že vnútornou reflexiou, lebo spln je vždy o vnútornej reflexii a budeš reflektovať na veci v oblasti finančnej, ktoré sa udiali za pol roka. 21. potom, ako som spomínala, ide slniečko do Strelca. To je tá oblasť pozitívna, zahraničná životnej filozofie. No a 29.11. máme nov v Strelcovi a to je táto tvoja 9. oblasť, kde je práve Saturn a Merkur. Čiže budeš sa zase zameriavať na životnú filozofiu, na publikovanie, na korektovanie. Ak máš nejaký proces, ktorý si rozbehol, môžeš ho začať vybavovať, možnosti sa tu ponúkajú. No a čo som ešte chcela spomenúť? 21. ako som spomínala, Neptún je v priamom smere a tento Neptún je v tvojej 12. oblasti. Je to oblasť skrytá za scénou, je to oblasť tichá a pokojná, tam, kde je naša minulosť, naše ťažké veci. Takže keď pôjde Neptún napriamo, uvoľní všetky tieto ťažké veci a znovu naštartuj svoju dobrú psychickú energiu, uvoľni tieto vzťahy, alebo teda ťažké veci, ak sa vstali, a cíť sa veľmi dobre a podporuj tvoju psychiku, pretože 12. oblasť, tam ťa nikto nevidí, čiže môžeš študovať a môžeš robiť meditácie. Takže to bol november, milý Baran, a uvidíme sa ďalší mesiac. Majte sa pekne.